túto súťaž považujeme ako takú možnosť zlepšiť finančnú gramotnosť medzi žiakmi, otestovať ich a podobne. A najviac nás oslovilo asi to aj samotných žiakov, že mohli spolupracovať v tíme a takisto pri príprave aj pri samotnej súťaži. Bolo to super, boli celkom dosť zložité otázky, ale dali sme to ako skupina, bolo super, že sme to mohli robiť v tej skupine. Potom sa mi páčil ten systém otázok, že sme mohli dať viacej odpovedí. Ako dobrá otázka, podľa mňa tam budú akože dobré tie kreatívne úlohy, aké tam máme, tímová spolupráca ako v prvom kole. Budeme môcť zapojiť čo najviac ľudí a budeme môcť využiť aj sociálne siete. No tak mne sa páčilo, že tie úlohy v podstate boli interaktívne a mohli sme si aj vyskúšať napríklad razenie mince. Takže najviac sa mi páčilo, ako sme robili ten Kahoot quiz. Je to tu celé interaktívne. Som rád, že som nemusel byť v škole, máme tu jedlo, je tu fajn.